Ďalej si môžeme predstaviť stojany od firmy Spomp na kýble. Robí sa to v dvoch prevedeniach. Máme jeden kýbel, alebo to máme na dva kýble. Strašne nám to bude pomáhať pri tzv. Spombovaní, čo je krmenie zo Spomp raketou na rôzne vzdialenosti. Máme rôzne prúty na tieto krmenie za pomoci spombov. Sú tam rôzne dĺžky, 12-fítová a 13-fítová urdica. A taktiež novou vychytávkou do týchto kýblov je organizer, ktorý nám môže pomôcť pri tomto dvojitom držiaku. Môžeme si tam naukladať spomby alebo rôzne iné pomocky, ktoré nám pomôžu, a v druhom kýbli máme potom krmenie.